Dobrý deň, milí piatáci. Vítam vás na hodine biológie. Ja som Marina Melichová a dnes sa budeme učiť škodlivosť tabakového dymu. Cieľ tejto hodiny je definovať prvky zdravého životného štýlu, potom prehodnotiť vlastné životné návyky, vystriehať sa rizikového správania, vysvetliť škodlivosť tabakového dymu pre zdravie. Predtým, než sa začneme učiť novú lekciu, zopakujeme si, čo sme sa učili na minulej hodine. Učili sme sa o zdravom životnom štýle, o zdravej výžive, význame vody v živote každého človeka. No a či sa pamätáte, ktoré sú zložky zdravého životného štýlu? Sú to zdravá výživa, voda, hygiena. Aká má byť zdravá výživa? Sa pamätáte na to? Zdravá výživa má byť rozmanitá, kvalitná, chutná a hygienicky pripravená. Ktorú výživu máme vnášať a dostať do nášho tela? Majú byť to ovocie, zeleniny a obilniny. Hovorili sme aj o tom, že sa treba nezdravej potrave vyhýbať. A či sa pamätáte, čo patrí sem a ktoré sú následky nesprávnej výživy? Sem patria potraviny, ktoré sú údené, údeniny, potom vyprážané, pripravané z veľa masti, olejom a následky nesprávnej výživy môžu byť tučnota a môžu byť aj opačne nechutenstvo do jedla alebo anorexia, môže byť bulímia a iné choroby, ktoré môžu sa vidieť aj na rôznych ústrojenstvách. Tiež sme sa učili o vode. Aký význam má voda? Ak sa pamätáte, že voda je stavebný prvok, potom voda slúži na to, aby sa v nej rozpúšťali rôzne látky a prenášali telom, čiže pre transport látok. Potom má voda význam pre udržiavanie telesnej teploty, vylučovanie škodlivých látok z tela. Vnášame ju potravou a nápojmi. A či vodu smieme zameniť energetickými nápojmi? Ak nie, tak prečo? Nie, lebo oni obsahujú látky, ktoré spôsobujú poruchy v tele a dosť cukru. Ešte sme hovorili o hygiene a hygienických návykoch. Keď ide o hygienu, čo treba dbať? Treba dbať o to, aby sme si umývali ruky, potom potraviny pred jedením alebo pred varením. Potom treba dbať o čistotu riadu, uskladňovanie potravín a iné. Keď sme si zopakovali látku z minulej hodine, tak prechádzame na novú látku. To je fajčenie. Tabak. Tabak je produkt z listov rastliny, ktorý pochádza z Ameriky a pestuje sa hlavne na výrobu cigariet. Tu máme rastlinu, ako ona vyzerá, z ktorej sa z listov dostáva tabak, z ktorého sa vyrábajú cigarety. História fajčenia. Ľudia už pred 2000 rokmi fajčili v Číne, podobne aj Rímania a Kelti. Tabak do Európy priviezli námorníci Kolumba už roku 1492. S
svoje meno dostal tabak po francuskom veljvislancovi, portugalsku Joanovi Nikotovi, ktorý priniesol tabakové semená do Francúzska. Tabak bol vtedy považovaný za všeliek, ale už koncom 16. storočia objavili sa spochybňujúce názory. Videlo sa, že tabak je nie liek, ale že má nejaké negatívne následky. Zo sušených semien, posekaných tabakových listov a dodávaním aditívov vyrábajú sa cigarety. Nikotín stimuluje nervový systém, jeho toxický silný účinok na organizmus môže viesť k závažnej intoxikácii, vyvoláva zvýšenie krvného tlaku, zrýchľuje puls, uvoľňuje adrenalín a znižuje chuť do jedla. Najhoršia je návykovosť nikotínu, ktorá spôsobuje, že fajčenie sa postupne stáva drogou. Tabakový dym je komplex, ktorý pozostáva z viac ako 4000 látok a z nich sú najškodlivejšie kancerogénne látky, chemické látky, ktoré napomáhajú vzniku rakoviny. Je ich až 43 druhov. Tu máme na obrázku cigaretu a čo všetko obsahuje, čo sa všetko nachádza v jednej cigarete. Tiež máme tu na zväčšenie a môžeme vidieť, že čo sa nachádza v cigarete. Nachádza sa látka, ktorá sa používa pri ochrane dreva. Ďalej sa nachádza látka čpavok, alebo amoniak sa ešte volá, a používa sa ako čistiaci prostriedok v domácnosti. Ďalej sa nachádza nikotín, ktorý je insekticid, toluen, priemyselné rozpúšťadlo, potom kyselina steárová, čiže sviečkový vosk, ďalej hexamín, podpaľovač, kadmium, ktorý sa nachádza v batériách, bután, náplň do zapaľovačov, kyselina octová, metán, plynné palivo, polonium, radiačný prostriedok, radioaktívny, arsen, to je jed, kysličník uhoľnatý, tiež jed, metanol, raketové palivo, formaldehyd, ktorý je insekticid a konzervant. Ktorú z týchto látok by ste si zobrali sami a jedli alebo pili? Verím, že ani jednu z týchto. Chcela by som vám zdôrazniť na kysličník uhoľnatý. Je to zlúčenina, ktorá sa viaže za červené krvinky a v našej krvi jestvujú tri druhy buniek, to sú červené krvinky, biele krvinky a krvné doštičky. Krvné doštičky vám pomáhajú, keď sa porežete, aby sa vám zriasli rány. Biele krvinky pomáhajú pri odbrane organizmu voči baktériám, vírusom. A červené krvinky majú za úlohu prenášať kyslík z pľúc do buniek. Tie červené krvinky sú ako nejaký auto alebo prostriedok, ktorý na seba položí niečo, napríklad kyslík, prevezie ho do buniek a z buniek, kde sa vytvárajú škodlivé látky, nepotrebné látky, ako čo je oxid uhličitý, vracia naspäť do pľúc
a potom ten oxid uhličitý vydychujeme. Oxid uhoľnatý sa oveľa rýchlejšie viaže za tie červené krvinky, rýchlejšie ako čo sa viaže kyslík, takže naše bunky nemôžu dostávať nadostač kyslíku. A vieme, že bez kyslíku nemôžeme žiť. Kyslík nám je potrebný a v nedostatku kyslíka môže prísť do padania do bezvedomia a má negatívne následky. Tiež ak si pomyslíte napríklad na vosk, na baterku alebo niektorú inú z týchto látok, vidíme, že ani jedna by nám nebola príjemná, keď by sme ju vnášali do tela. A prečo ľudia fajčia? Dospievajúci, tínejdžeri, ako vy hovoríte, pravdepodobne fajčia preto, aby prekonali komplex menejcennosti. Usilujú sa ho fajčením kompenzovať, vyrovnať sa dospelými a ukázať, že sú tu a treba by chápali ľudia vážne. Mladí, mnoho mladých fajčiarov fajčia z módy. Fajčenie im prináša mnohé nepríjemnosti v rodine, v škole, v spoločnosti, na pracovisku. Ďalší chcú imponovať druhému pohlaviu, priateľom, vrstovníkom. Sprvu ich ženie do fajčenia zvedavosť. Premáhajú sa a usilujú dokázať, že to vydržia. Stredná a staršia generácia fajčí preto, lebo vraj musí. Nevedia odolať, majú už návykom oslabenú voľu a stali sa otrokmi návyku na nikotín. Porovnávajú to s nekonečným pôžitkom, čo im prináša cigareta, len aby ospravedlnili svoju slabosť a nemuseli sa zrieknúť fajčenia. Rozlišujeme aktívne a pasívne fajčenie. Fajčenie je zlozvyk a treba proti nemu účinne a nekompromisne bojovať. Je o to viac nebezpečné, že vplyvom cigaretového dymu trpia aj nefajčiari. To sú tí tzv. Pasívni fajčiari. Najhroznejšie účinky sú na plod. Na plod fajčiacej matky, ktoré vedú k zmenšeniu pôrodnej váhy a následkom na ďalší rozvoj dieťaťa. Majú súvislosť so syndromom náhlej smrti kojencov, so zmenšenou činnosťou pľúcnych funkcií detí, so zvýšeným výskytom zápalov horných a dolných dýchacích ciest, stredného ucha, ako aj prieduškovej astmy. Choroby spôsobené fajčením. Fajčenie je zákerné, pretože pomaly rozkladá vaše pľúca. Tu sú na obrázku znázornené pľúca. Pľúca zdravého človeka, čiže pľúca nefajčiara, a ako vyzerajú pľúca fajčiara. Tiež tu sa vidia pľúca fajčiara a pľúca nefajčiara. Pri fajčení dochádza v ústnej dutine k niektorým procesom. Stúpa teplota a v zvýšenej miere dochádza k odumieraniu buniek všetkých tkaní, ktoré sa tu nachádzajú. Ďasná, jazyk. Ďalej znižuje sa vylučovanie slín, ktoré za normálnych okolností majú ochrannú funkciu. Dôsledkom toho je zvýšená tvorba zubného povlaku, tvorba zubného kameňa, sfarbenia povrchu zubov,
a náchylnosť ďasien na infekčné ochorenie. Nikotín spôsobuje zúženie ciev v ďasnách a tým nedochádza k správnemu zásobovaniu živinami. To znamená horšiu obrannú schopnosť voči baktériám. Choroby, ktorých vznik má súvislosť s fajčením, sú napríklad ateroskleróza, čiže zúženie krvných ciev, ďalej choroba srdca, chronická bronchitída, bronchogénny karcinóm, čiže rakovina, emfizém a iné choroby v tele, čiže choroby iných ústrojov, napríklad tráviacej sústavy, vylučovacej sústavy, aj pohlavnej sústavy a tak ďalej. Častokrát môže sa okorieť na rakovinu niektorých ústrojov tráviacej sústavy, ako čo je pažerák, žalúdok, čreva, alebo aj z vylučovacej sústavy, ako rakovina močového mechúra a iné. Tiež tu máme na obrázkach pľúca, človeka, ktorý nefajčí, a fajčiara. Fajčenie je negatívny faktor. Najhorším následkom však nemusí byť samotná smrť. I keď ochorenie zapríčinené týmto zlozvykom, ako čo je infarkt a rakovina pľúc, vo väčšine prípadov vedú k tomu. Často sa stretávame s ľuďmi, ktorí sú poškodení následkami fajčenia a dlho umierajú, závisiaci sú od pomoci druhých. Fajčiar si hovorí, že ja fajčím a aj na to raz zomriem. Neráta s tým, že najskôr z neho môže byť dlhoročný invalid s odrezanou nohou, alebo zostane imobilný, čiže nepohyblivý, po porážke. Ďalej fajčenie pôsobí aj na pohlavné hormóny, vedie k dlhodobej neplodnosti. Fajčiari pod vplyvom tohto jedu predčasne starnú. Najviac trpí ich pleť, ktorá zošedne, zvráskavie. Ďalšie vlastnosti, ktoré treba spomenúť, je potreba ráno vykašľávať, vykašľávajú hlien a odpľúvať. Ich chuťové poháriky nefungujú tak, ako by mali. Sú to poháriky, ktoré sa nachádzajú na povrchu jazyku, kde sa v nich nachádzajú chuťové zmyslové ústroje a preto fajčiari strácajú pocit chuti. Na následky fajčenia ročne umiera 3 milióny osôb. V priemere každých 10 sekúnd vyhasína na zemeguli jeden ľudský život následkom fajčenia. Vďaka svojej zhubnej záľube stráca priemerný fajčiar až 8 rokov svojho života v porovnaní s nefajčiarom. Rizikový fajčiar, ktorý svojej fajčiarskej vášni podľahne, stráca až 25 rokov očakávanej dĺžky života. Pri súčasnom stúpajúcom trende spotreby cigariet môžeme za 20 rokov očakávať až 10 miliónov úmrtí zapríčinené fajčením ročne. Pre porovnanie rovnaký počet osôb zahynú v priebehu Prvej svetovej vojny. Kvôli zmenšeniu fajčenia platí zákaz fajčenia v podnikoch, obchodných centroch, v reštauráciách. A čo sa stane, ak prestanete fajčiť? Tu na obrázku môžeme vidieť
Ako se zdravotni stav može zljepšiť, ak človek prestane fajčiť? Keď prestane fajčiť, po 20 minútach se zljepší funkcia srdca. Od 1 do 9 mesiacov pľúca sú čistejšie. Od 1 do 5 rokov koža získa pôvodnú farbu a po 15 rokoch riziko infarktu sa zniží na minimum. Radšej milujte svoj život. Ešte na záver, k tomuto, keď by sme dodali ešte jednu stranu fajčenia, a to je tá finančná strana, ak si prerátate, že koľko stojí škatuľka cigariet, ak si pomyslíte, že fajčiar priemerne pofajčí jednu škatuľku cigariet denne, vynásobte ju s 30, dostanete koľko je to peňazí za jeden mesiac a ešte keď to znásobíte, koľko je to do roka, dostanete jednu cifru, z ktorej môžete vidieť, že ste si mohli niečo iné kúpiť alebo niečo krajšie zažiť. Ďakujem za pozornosť.